Ahojte všetci. Vítajte po vlogu. Dneska je deň dekorovania a upratovania izby po tom dlhom malovaní. Čiže začneme tým, že si pustíme malovanie a potom zbytok. Ako môžete vidieť, dnešné ráno oštartovala tretiu časť prerábania izby premalovávaním tohto chaosu. Táto strana je celá vyprataná, uprataná. Teraz idem hento snažiť sa všetko pridať ako do stredu izby, aby som mohla čo najviac dneska spraviť. Neviem, či tu budem môcť spať. Ak nie, neviem, kde budem spať, ale čím rýchlejšie, tým lepšie asi. Farbu mám zarobenú. Väčšinu týchto dier tiež sú za toto. Poďme vyskúšať odtieň. Na kamere to vyzerá viacej šedo. V realite je to viacej modro-šedé. Tak nejak.
Thank you.
Som v strede tohto. Nechcem to hneď lepiť na stenu, lebo by mi to strhlo všetku farbu. Takže... No. Budem sa snažiť zlepiť čo najviac dokopy, ako sa dá, aby som to potom mohla na túto stenu pravdepodobne len prihlobiť klincom alebo špendlíkmi nejako tam, lebo nechcem to tam lepiť. To by šlo. Nakoniec som to predsa celé zlepila na zemi. Aj zo zadu, aby to dobre držalo. Čiže aj lepidlom, aj páskou. Ešte som pridala zo zadu extra papiere. A prihlobila som to malými klinčekami, aby mi to nepokazilo stenu. Teraz toto celé môžem upratať. A urobíme si finálny room tour. Už len stačí... No. Nestačí, potom to pôjdeme na vatru. Puhu. A potom večerné pilates a môžem ísť dokončiť tento vlog.
len, že bude búrka z toho. Alebo dážď. Niečo. Prosím. Nečakala som, že sa ochladí zo sekundy na sekundu. Dúfam, že ste si tento chaotický vlog užili. Ak sa vám páčil, dajte like, subscribe alebo komentár, alebo nemusíte, dajte, je to na vás. Mohli ste vidieť po dlhej dobe, že som, čo som hovorila, že som izbu premalovala. A vidíme sa v septembri. Chcem sa naučiť háčkovať, takže možno. Bye!